Hej. Nemohli dať za kapustu na spodok dna. Ja som vedel, že sa tam dala kameň, ale oni nedali kameň. A v to už je takú chuť dá. No ale tam, keď nedá si jablúka, nebude až taká chutná tá kapusta. Záleží aj na čas, koľko cukru dáte, viete. A to je v rade také, že kopu cukru. Takú kartičku môžete ísť kúpiť do GVPčka cukru a môžete si im kúpiť a zavárať všetko, čo chcete. Máte také plody, alebo ja neviem, jablkovi tiež dobrý sa zrobiť, zavárať. Parádne, dobre, dobre, dá si mu, dobre, nie, ty jablka, tá sebe tu zavárate tak nejaké, aby sebe detská vyžíva. A po zachrbtičku si lepšie rozpráva, no ale to zase nemôžeme až tak stykne hovoriť, že aj iné plody sú dobré, ale jablka sú najdostupnejšie. Teda toho roku najlepšie jablka boli, takže ja otvorím si kartičku a ísť do GVPčka kúpiť sebe jablka, bo keď si... No, sú však úroda voľa, nemusíte zaškodiť do chodu, keď máte si takú zaradku, alebo co, no sa opýtajte, alebo sušet, alebo ľadne sušet budem mať, dobre. Ja už nehľadne na spáhať, že radšej štapne, alebo na...